Chceli by ste v Reále Madrid vidieť Ronalda s Bapem? Nič nemožné. Skutočne? Vážne je to tak. Ak si to želáte, hoďte like na video a do komentára napíšte, ako by ste pomenovali trojicu azard Ronaldom Bapé. HRM, HMR, ECK, buďte kreatívni. Pred pár dňami sa svetom začali šíriť ďalšie špekulácie o možnom návrate Cristiana Ronalda do Reálu Madrid. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako by mohol vyzerať Reál, ak by sa CR7 skutočne vrátila čo s Mbappém. Ukážeme si aj možnosť dostavu Reálu s Ronaldom v týme, nakúkneme aj do Juventusu a tiež k tomu, či by vôbec prestup Ronalda z pohľadu jeho samotného dával zmysel. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Nezabúdaj na náš merch a tiež na našu uzavrenú skupinu, v ktorej streamujeme manažéra. Všetky naše podcasty nájdeš už aj na Spotify. Poďme na samotné video. To, že sa pred blížacím sa prestupovým obdobím začali objavovať ságy s možným návratom Ronalda do Realu Madrid jednoducho dávajú zmysel z pohľadu médií. Ronaldo je proste superstar a podobne to bolo aj s návratom do Manchester United. Tam sme sa bavili o možnom návrate už po jednom roku. Juventus síce vedie taliansku série A, no paradoxne s príchodom Ronalda šiel tento klub výrazne dole. A nie, nemôže za to Ronaldo, ale zlá koncepčná práca vedenia. Tento tým je schopný vyhrať skudeto, no na Ligu majstrov nesieha s veľkou určitosťou. A tu sa dostávame k prvej a najväčšej ambícii Ronalda. On jednoducho chcel vyhrať Ligu majstrov v troch rôznych krajinách a získať tak ušatú trofej šiestýkrát v kariére. To sa s veľkou pravdepodobnosťou už nestane, minimálne v tom Juventuse. Stará dáma bola dlho tímom, ktorému sa to mohlo podariť aj bez viezdnej posily, no nákup Ronalda, zostarnutie celého tímu a nekoncepčná práca no a o taktike ani nehovorím, urobili z Juventusu priemerné mústvo, ktoré môže zachrániť len Ronaldo. V starej dáme to v prípade jednozápasovej absencie CR7 nepotiahne absolútne nikto. Zo stredu poľa nepošle výborný pás Kroos na Benzemu, nezachráni to ani Marcelo s Carvachalom, ktorý ničia kraje súpera a o hlavičke Ramosa v nadstavenom čase nehovoriac. Veľ pre porovnanie, na krajoch Juventusu behá Sandro s Danilom a De katastrofa. V strede poľa niekoho prirovnávať ku Kurosovi sa ani neodvážim. Ďalšie ligové tituly do zbierky Kristiana určite potešia, no s týmito trofejami podľa mňa ako si rátal. Skôr šlo o tú ligu majstrov, ktorú si dovolím tvrdiť za týchto okolností so starou dámou nezíska. Jedine tak zázrakom a skvelými individuálnymi výkonmi. Inými slovami, niekto mu bude musieť prihrať, a Ronaldo da klasických z dvoch šancí 4 góly. Inak? Absolútne nemožné. Čiže áno, z pohľadu ambícií Ronalda by návrat do Realu Madrid bol určite lepšou voľbou. Zidan buduje veľmi zaujímavé mužstvo, vidno koncepčnú prácu a hoci aj tento Real má určité chyby, veľa z nich sa vyrieši ešte behom letného prestupového obdobia. Z pohľadu budúcnosti na tom Real skutočne veľmi dobre a možno aj najlepšie na celom svete. Rozohrané to majú vynikajúco. Takže áno. Dovolím si povedať, že šanca vyhrať Ligu majstrov opäť v Realu Madrid je podstatne vyššia ako šanca uspieť s Juventusom. A vy viete, ako to chodí. Spolu s tímovými ambíciami portugalskej hviezdy, tu máme aj tie ambície osobné. Ronaldo sa v minulom a dosť možno ani v tomto ročníku série A nestane najlepším strelcom talianskej súťaže. To by ho až tak trápiť nemuselo no s gólmi a hlavne európskymi trofiami prichádzajú individuálne ocenenia, respektíve zlatá lopta. Tých má aktuálne 5, jeho väčší rival už 6 a kľudne môže v ďalšej sezóne získať aj 7. Čudovať sa veru nebude absolútne nikto. OK, tak minimálne ja. A tu sa dostávame k ďalšiemu problému. Ronaldo chce byť najlepší. Vždy ním chcel byť. A hoci pre veľa fanúšikov to aj platí, neverím, že tento ambiciózny človek nemá túžbu dorovnať sa Messimu. Určite to v ňom je. Ale je to začarovaný kruh. Hoci Ronaldo prežil vynikajúci nový rok, kde dohnal zameškané, nikto mu nemôže garantovať, že podobné hluché obdobie nepríde zas. Cristiano stárne každým rokom a nikdy neviete, ktorý rok môže byť z hľadiska ambícií byť najlepším hráčom na svete jeho posledný. Možno aj tento. A čo ak sa Juventus nepozviecha? Čo ak sa bude najgalej trápiť? V zálohe bude behať Matuidi s Pianičom a Bentancurom, na krajoch bude Dešilio spolu s Alexom Sandrom, no a v útoku Igain. Čo potom? Ronaldo už potrebuje okolo seba aj výborných hráčov, už to nie je ten Ronaldo, ktorý proste chytí loptu a dá gól. Takže čo potom? Čo ak sa bude Juventus naďalej trápiť? Áno, znie to úspevne, keď sú prví, ale chápete, ako to myslím. Ambície Ronalda budú navždy mŕtve. A ja si úprimne v kutiku hlavy myslím, že s odstupom času možno ten krok prestúpi do Juventusu Ronaldo a aj ľutuje. Ak sa pozrie okolo seba na svojich spoluhráčov, uvidí tam Dybalu, vodcov ako Kielini či Bonucci, legendárneho Buffona a mladého talentovaného De Lichta. Keď si to uvedomíš, vymenoval som 4 hráčov zo zadných radov. V útoku popri ňom pochoduje ten Igain, s ktorým kedysi hrával v reále a mohol by som takto pokračovať. Proste, Ronaldo okolo seba nemá hráčov, ktorých potrebuje a to je jednoducho fakt. Kdežto situácia v reále je podstatne rozdielna a v ďalšom roku môže byť ešte priaznivejšia. Trošku zavrtam do podcastu, ktorý sme točili pred pár týždňami a tam sme to celé rozobrali, myslím si, že dosť detailne. Ak sa pozrieme na káder Zidana, tak uvidíme v ňom hrácku kvalitu, obrovský potenciál, veľkú šírku, kvalitu a finančné možnosti, ktoré ešte doplnia astronomické čiastky za predaj. Pri odchodoch z klubu sa môžeme skutočne pohybovať pri vysokých cifrách, pretože Perez jednoducho vie predávať, a čo je dôležitejšie, je aj koho predávať. Chamez Isco, Bale, Sebajos, Odriozola, Región, Vázquez, Jovič, tých hráčov je skutočne veľa. A dovolím si povedať, že len predaj pár z nich by zaplatil nákup Ronalda, a Los Blancos by boli stále na nule aj s jeho platom. Nie tak zlý deal, zvlášť ak sa bavíme o Ronaldovi. A to by sa jeho príchodom teoreticky núkal aj odchod Benzemu, ale o ňom veľmi dobre vieme, že je to miláčik francúzského manažéra. Ale z pohľadu postov by to bolo asi rozumné riešenie. O tom ale inokedy. Nejako som pozabudol aj na to, či by to bol dobrý ťah z pohľadu Reálu Madrid. Odpoveď? Áno bol. Hráča by zaplatili odchádzajúci hráči, ktorí odídu, či Ronaldo príde alebo nepríde. Je to jedno, tí hráči sú proste nepotrební. Navyše Reál stále nezaplátal medzeru za jeho odchodom. V prvom roku mal dávať goly brankár Courtois, v tom druhom Hazard a vieme ako to celé dopadlo. Nie, Hazard je vynikajúci, je to tak, no ten si asi celú svoju futbalovú smolu vybral v ten najhorší možný okamih. Zažari kvôli opakovaným zraneniam nedokázal, no o tom, že je to výborný hráč netreba ani chvíľku pochybovať. Ronaldo by však svojim príchodom zapaltal dieru za svojim odchodom. A úprimne, pochybovať o tom, že tento hráč by s takýmto kádrom okolo seba nedával góly, no nechce sa mi tomu veriť. Ronaldo by bol mašina. Áno, v Juventuse pochybnosti mám, ale v Reale a španielskej lige to určite nie. Bola by to tá stará dobrá mašina CR7. Poďme ale späť k financiám. Reál je v pluse a stále môže nakupovať aj v ich prípade za veľké čiastky, či je alebo nie je kríza. Reál to zvládne a vykrítu aj vo fair play, pretože spomínaných futbalistov predajú za rakety. Do týmu príde potrebná postila v podobe kreatívneho, ideálne behavého záložníka. V cenovej relácii dajme tomu do 70 miliónov eur a dosť možno sme stále na sume 0. Dôležitým z pohľadu Ronalda a tiež tohto videa bude taktiež príchod francúzskej superstar Kyliana Mbappého. Príde toto leto, príde ďalší rok, to sú veľmi dôležité veci. Zhodneme sa však, že ak sa nič výnimočné v kariére Mbappého nestane, inými slovami, ak sa ťažko nezraní, nenastane u neho rapídny pokles formy a tak ďalej a tak ďalej, tak sa jedného dňa stane hráčom Realu Madrid. Mbappé sa pre Real Madrid narodil a určite si to uvedomuje aj on sám. V Reále by získal pozornosť, popularitu a taktiež zlatú loptu. P to možné zatiaľ nie je a možno ani nebude. A ak je Mbappé ambiciozný hráč, francúzska Ligue 1 mu nemôže stačiť. V Reále Madrid je všetko prichystané na jeho príchod. Mal by však Real Madrid prispôsobiť svoje dlhodobé plány na jeho nákup? Určite nie. Klub ako Real Madrid musí byť úspešný každý rok. Dlhodobý plán je určite dôležitý, no reálne nemôže spadnúť. Nemôžem prísť Bape tento rok, tak nekúpime nikoho? S tým sa ja osobne nestotožňujem. Dôvod? Čo ak sa Bape mu niečo stane? Čo ak tá zmluva bude obsahovať brutálnu klauzulu? Čo ak niečo proste? Stratíme nielen tento rok, ale možno aj ten ďalší, pretože budeme hľadať plán B za Mbappého, ktorý mimochodom ešte ani nemusí výsť. Každopádne nákup tohto francúzského hráča by mal byť pre Pereza absolútna priorita už tento rok. Ronaldo by už bol len bonusom a tou čerešničkou na torte. Čo ak by to skutočne klaplo? Čo ak by sa Reálu podarilo nakúpiť trojicu futbalistov, menovite Mbappého Ronalda a ofenzívneho záložníka? Čo potom? Ono sa to môže zdať ako také malé science fiction, ale to tak vôbec nemusí byť. Vedeli sme sami, že hráčov, ktorých Real musí predať je požehnanie. Vieme veľmi dobre, že Real predáva vynikajúco, Bape je dlhodobý cieľ Realu, ofensívny záložník je nutnosť, no a možnosť návratu CR7. Neverím, že by čo len jeden fanúšik Realu a Pere samotný zaváhal. Marketing by šľapal na plné obrátky, čo je mimochodom v Reále dosť dôležité. No a vekovo by bol Real vyvážený. Hoci útok by sa mohol javiť prestárnutý, no sa zráči ako Vinicius, Rodrigo, Odegaard, ale aj vzadu borci ako Hakimi, Militao, či v strede poľa ešte Valverde vytvárajú akýsi balans. Je to mix skúsenosti, kvality, mladickej dravosti spojenej s obrovským potenciálom. Jednoducho dokonalosť. Asi už aj vy sami tušite, aká ofenzívna mašinéria sa nám v útoku ponúka. Hazard Ronaldo Bappé. A to už vzbudzuje rešpekt. Trochu rozdielo proti Hazardovi, Benzemovi a Viniciusovi. Či? Poďme sa ale pozrieť na tú hlavnú formáciu, ktorou bude klasické 4-3-3. Ako by vyzerala možná zostava Realu v bežnom zápase La Ligi? No napríklad takto. Courtois, Hakimi, Varán Ramos, Mendy, Casemiro, Kroos a nová posila. A čo ďalej? No predsa ofenzívna trojka Mbappé, Hazard a Ronaldo. Tým, ktorý si dovolím tvrdiť, má ambíciu útočiť v krátkom období na Ligu majstrov. Tá zostava má všetko. Kreativitu, dribbling, rýchlosť a hlavne čuch na góly. Tých obráncov La by som ľutoval už vopred. Priznám sa však, že nad jednou vecou by som mal trochu obavy a to by bola defenzívna stabilita týmu, zvlášť náročných zápasoch Ligy majstrov, po prípade v El Clásiku. Áno, Mendy je defenzívne vynikajúci, Hakimi zvláda defenzívu obstojne, No čo s tými tromi hviezdami v popredí? Ani jednému sa príliš dozadu nechce a to by na rozdiel od trojice BBC či aktuálneho zoskupenia v Barcelone v podobe Griezmana, Suarez a Messiho mohol byť problém. V BBC si to musel odmákať Bale, v Barcelone to teraz chytal Griezmann, ktorý tým síce trpí, no taktická vyspelosť a ochota bráni, ktorú v ňom vybudoval Simone je jednoducho v ňom. Z tejto trojice by to nedokázal... Možno nikto, ale k tomu sa ešte vrátime. Mohol by teda tento útočný tandem fungovať? V bežných zápasoch Ligy by som o tom nepochyboval ani len chvíľu, zvlášť tých domácich by to bola ofenzívna smršť. Čo ale tie najväčšie zápasy? Tam by si to zrejme vyžadovalo väčšiu zodpovednosť, ktorá by ostala buď na Azardovi alebo na Mbappém. Skôr ten Azard, povedme si úprimne. Tam by sa zrejme ukázalo majstrovstvo Zidana v ukočidovaní troch superhviezd. Zládlo by to? To zatiaľ nevieme povedať. Určitosťou sa by však Hazard stratil pozíciu najväčšej hviezdy. To mal byť práve po odchode Ronalda, ale už by ňou nebol. Status hráča by sa rázom zmenil a kto vie, ako by sa s novou pozíciou v týme vysporiadal. No reál bol jeho sen a v takomto zložení by dokázal určite veľké veci. Čiže áno, Hazard by možno musel makať viac pred tým, ako ho očakával, ale ak by to zvládol, prečo nie, reál by bol našľapaný. A čo do budúcnosti? Ronaldo by zavesil kopačky na klinec, Bape by sa presunul na hrod, a jeho pozíciu na krydle by zaujali brazilskí mladíci. Ideálny scenár. Ak by som si mal vybrať v tomto roku iba jedného, teda buň Bapého alebo Ronalda, neváham ani chvíľu. Beriem Bapého a niečo podobné aplikujem s Benzemom. Bape prvé roky na pravom krídle a o rok maximálne o dva, aj to už preháňam, by šiel náhrod miesto Benzemu a jeho miesto na pravom krídle by zaujal Vinícius alebo Rodrigo. Ako by ste to vyskladali vy? Boli by ste za príchod oboch týchto futbalistov? Ako by ste hrávali? Uprednostnili by ste Bapého alebo Ronalda? Dajte mi také do komentára. Zdraví vás Vilko, nazdar.